Čaute ľudia, vítajte pri novej recenzii na kanáli Dodo Reviews a dneska tu máme takýto mini data projektor. Tak poďme sa pozrieť na to, či sa oplatí a čo všetko ponúka. Takže tento data projektor som si objednal z AliExpressu z Číny, lebo potreboval som, dobytu som chcel niečo ako telku, hej, nebudem si kupovať telku za 300-400 eur. Tak som pozeral na AliExpresse a našiel som takéto mini data projektory, predávajú sa v okolo 25 eur stoja. Takže tak to by mohlo byť zaujímavé, že vyskúšame. Tak mi prišiel, no a poprvé čo ma zaujali, že je dosť malý. On je fakt malý, reálne, keď sa pozriete, je menší ako moja ruka. Takže prakticky ľahko sa to prenáša a som bol kvôli tomu aj taký skeptický, že bude toto fungovať, fakt, že takýto malý data projektor môže byť kvalitný. No a to uvidíme, ale tak poďme si povedať, že mali v balení, takže v balení prišlo to v takejto krabici žltej. Tam bolo vlastne tento data projektor, bol tam ovládač k tomu a ďalej tam bolo kábel na napájanie, vlastne tuto z boku sa napája, takže to je zapojenie do elektriny. Ďalej tam bol ešte jeden nejaký kábel, neviem na čo je, do telky, keby ste potrebovali na zvuk a tak, neviem, proste nejaký kábel, čo som nevedel na čo je, ale možno niekto bude. A vlastne to bolo aj všetko, takže len tieto dva kábele, data projektor a ovládač. Baterky do ovládača nie sú, idú tam dve trojačkové baterky, mikrotuškové, takže to si musíte nejako zohnať sami. No a čo sa týka projektorov, tak poďme na to, no nevýhodou je, že musí byť zapojený stále do elektriny, hej. Takže musí byť stále zapojený do zasúky. Ten kábel nie je dlhý, možno má meter a pol maximálne, takže musíte k tomu doniesť nejakú predĺžovačku alebo také, to nemáte rovno pri zasúke na to projektor. Takže to je komplikované. Nie je tam baterka, tým som chcel povedať. Ďalej dá sa tam obraz prenášať len cez HDMI, USB alebo microSD kartu, alebo AV, k tomu je asi ten kábel, čo som nevedel na čo je. Takže čo tam ten by to asi mal ísť, OK. No a takže nemôžete si prepojiť len cez mobil, cez Wi-Fi, hej, to nejde. Čo je trošku ďalšia škoda, ale tak stalo to 25 eur. Takže toto je ďalší kábel naviac, čo vám zavádza, čo musíte so sebou ťahať. Keď nemáte počítač s HDMI portom, tak musíte mať zase nejaký adapter, keď tam máte micro HDMI alebo niečo iné, alebo nemáte HDMI. Alebo potom cez mobil musíte mať taký dock, ako keby, ktoré sa dá tiež kúpiť z AliExpressu za 15 eur a do toho zapojíte mobil. Ale zase potrebujete HDMI kábel na pripojenie toho docku s týmto data projektorom, takže len cez HDMI sa dá premietať. A ináč čo, sú tam ešte reproduktory, čo je výhoda. Nie sú práve najlepšie, takže pokiaľ si k nemu pripojíte, možno aj z mobilu je to dokonca lepšie, alebo keď si pripojíte buď k počítaču alebo k mobilu reproduktor, tak určite lepšie, takže You serious? What, you think because I went to rehab I stayed clean? I mean, ain't that the point? Yeah, well, the world's coming to an end and I haven't even graduated high school yet. To asi ani by nevadilo, keby tam nebolo, lebo nie sú to kvalitné reproduktory. No a to je asi všetko. A čo sa týka kvality toho obrazu, tak musím povedať, že je taká asi ako by ste za 25 eur očakávali. Že dá sa to pozerať, akože niekedy, hlavne animované filmy, čo som tam niekedy púšťal, tak vyzerali dosť dobre na tom. Keď si dáte, trvá tam, nemusíte mať nejaké plátno, aj na stenu to dokonca ide, ale to je najlepšie, keď máte niečo biele, nejakú deku alebo neviem, nejaké plátno na premietanie. A vtedy to dobre vyzerá, v pohode sa dá pozrieť. Problém je, že čím je ten záber v tom filme bližšie, tak tým je to viac rozpixelované, hej, takže vidíte viac detailov a tam už fakt vidíte, že štvorčeky, jednotlivé štvorčeky, keď je nejaký close-up záber na tvár alebo tak. Čo sa týka hraných filmov alebo nejakých televíznych relácií alebo takéto, tak to už je horšie, lebo tam
ide hlavne o tých ľudí, o tí face expression, hej, tie výrazy tváre a tak, takže to tam veľmi dobre nie je vidno, ale tiež sa dá pozrieť, hej, film s tým, že neprídete o nejakú časť deja kvôli tomuto dataprojektoru, ale určite si to neužijete tak, ako keď si to pozriete na 4K telke, hej. Takže akože musím povedať, že nemôžem povedať, že bol sklamaný z tej kvality, lebo som ju očakával, ale dá sa to pozrieť, zvyknite si na to, ale nie je to ničím by ste boli prekvapení, alebo že by ste povedali, to je fakt dobrý obraz za 25 eur. Je to taký obraz ako za 25 eur. Čo sa týka veľkosti obrazu, tak to som ani nemal možnosť vyskúšať, lebo fakt čím idete ďalej, tak stále sa ten obraz ako keby dá zaostriť. Tuto na boku je také, čo sa vysúva vlastne tá šošovka toho dataprojektoru. Takže s tým sa dá hýbať, tým sa dá zaostriť a môže to mať fakt na veľkú plochu. Ja som vždy mal problém, že to bolo skôr veľmi veľké, takže som musel ten dataprojektor dať bližšie, aby sa mi to zmestilo na tú plochu, kde som premietal. Najväčší problém, čo som ja s tým našiel, je, že je to ťažké nejako umiestniť, hej, lebo je to taký veľmi malý dataprojektor. Keď ho položíte na stôl, tak pravdepodobne to nebude dobre, takže to bude nejako podkladať knihami alebo tak, a čo keď ho chcete dať niekde do medzipriestoru, kde nič nie je, tak musíte ho dať nejako na stôl, na stoličku sa snažiť, takže toto je trošku komplikované, že ako umiestniť tak, aby ste dostali obraz, aký chcete, takej veľkosti, ale na to je dobré, že vlastne tu zo spodu dataprojektoru je ten závit na všetky, to je ten univerzálny závit na tripody alebo iné, neviem, ako by som to povedal, stojany na mobil alebo na kamery. Takže aj teraz natáčam, nemôžem ho ukázať, lebo natáčam, mám ho teda v mobile v tom stojane, ale dá sa tu pripevniť taká trojnožka a potom už je môžete aspoň postaviť nejako, hej, dá sa nejako s tým hrať, že nasmerovať alebo ho na stoličku s tými nohami pripevníte a toto už ide, takže odporúčam, keď si chcete takýto projektor kúpiť, tak dokúpiť k nemu aj tú trojnožku. Čo sa týka funkcií, máte tam pomer strán 4:3 alebo 16:9, to sa hodí, tak 16:9 sa väčšinou, keď pozeráte niečo. Potom dá sa pridávať hlasitosť na ovládači, máte hlasitosť pridať, môžete si tam meniť tie vstupy, takže HDMI, USB, AV alebo microSD. Máte tam nejaké všelijaké obrazy, už si nepamätám, že soft, cool, warm a takéto prednastavené, ako keby, že ako má ten obraz vyzerať, môžete tam aj sami nastaviť ako chcete, ale v tom veľký rozdiel nie je, ale tak každý si nájde to, čo mu vyhovuje. Tak celkovo, keby som to zhodnotil, ja som s tým dataprojektom akože spokojný, určite výhoda je to, že je lacný, 25 eur, že je malý, ľahko prenosný a že dá sa na ňom pozrieť v pohode nejaký film alebo niečo, čo si chcete pozrieť. Nevýhodou je, že nie je až tak kvalitný, hlavne hovorím, že na zábery zbližšia na nejaký predmet alebo na nejakú osobu, tak už je to rozpixelované. Reproduktor je dosť zlý v tomto a nevýhoda je, že musíte mať plno káblov k tomu, hej, takže treba vždy mať do elektriky a nejako obraz, aby šiel. Ak vás zaujal tento dataprojektor, tak si ho kúpte kľudne, môžem dať aj link do popisku videa. Takže by bolo všetko, dajte like, odber, ak sa vám video páčilo. A vidíme sa pri ďalšom, keď sa mi ho podarí editovať. Čaute.